Dobrý deň. V tomto videu sa pozrieme pod pokličku ďalšiemu mýtu, ktorý priamo úmerne súvisí s cvičením a tento mýtus sa volá Nemám na cvičenie energiu. Som unavený. Pozrite sa na to, ako investujete vašu energiu. Čo robíte, keď ráno vstanete, čo robíte počas dňa, ako sa správate pri jedle, ako sa správate v práci. Pozrite sa na to, ako sa správate vo vašich vzťahoch. Pozrite sa, aké máte skutočné vzťahy s vašimi rodičmi, s vašimi partnermi, s vašimi manželmi, manželkami, s vašimi deťmi. Pozrite sa na to, aký máte vzťah k sebe a pozrite sa na to, aký máte vzťah ku svetu. Kde dávate vašu energiu, kde prioritne ju dávate a na aké veci ju prioritne dávate. Pretože na tie veci, na ktoré vy prioritne dávate vašu energiu, tam smeruje celý váš život. Tam smeruje vaša pozornosť a na základe toho sa váš život odvíja. Rozanalizujte si to a pozrite sa kľudne na to. Predstavte si, že naše telo je popredkávané rôznymi orgánovými dráhami. Tieto dráhy si môžete predstaviť ako rieky. A keď je tok v týchto riekach čistý, znamená to, že keď v týchto riekach nepláva nič, čo by mohlo zamedziť prúdeniu vody, tak máme energie dostatok. Ale keď v týchto riekach prúdia a plávajú kmene stromov, pneumatiky, neporiadok, odpad, tak sa stane to, že tá voda sa zahradí, vytvárajú sa pličiny, močiare, voda začne stáť, zapáchať a prebiehajú v nej hnilobné procesy. To každý vieme. A práve my potrebujeme rozhýbať túto vodu v nás, rozhýbať tieto rieky v nás, aby postupne krásne prúdili a dopravovali svoju životodárnu vodu presne tam, kde majú. Ak sa to nedeje, sme unavení. Jedným z východiskom, ako na to, je začať cvičiť. Pretože keď necvičíte, nemôžete mať dostatok energie. Keď začnete cvičiť, všetky rieky sa o vás pohnú, všetká voda sa začne krásne preplavovať cez tie orgánové dráhy a vy začnete mať viacej energie. Takže ak si myslíte, že nechce sa mi cvičiť a nemôžem cvičiť, lebo nemám energiu, tak sa krútite v jednom kolečku, pretože sa nestane ten deň, nezobudíte sa a nepoviete si, hop, už môžem cvičiť, už energiu mám, nestane sa to. Vy to potrebujete prekonať, vy potrebujete ísť do toho, čoho sa vám nechce a postupne to môžete takýmto spôsobom prekonať. Návod ako na to je rozhýbať telo. A rozhýbať telo, uvoľniť svaly, uvoľniť krv, uvoľniť tie rieky, tú vodu v nás, v našich telách, aby tá voda mohla bezpečne a plynulo dopravovať všetky živiny do orgánov, do ktorých treba. A to docielite hlavne cvičením, účelovým, komplexným a efektívnym cvičením. A tým spôsobom budete získavať energiu. Vy budete získavať energiu cvičením. To je ďalší mýtus, o ktorom by sme sa mohli baviť, ale toto video teraz skončí a môžeme sa kľudne pozrieť v ďalšom videu na ďalší posledný mýtus. Takže rozhodnutie je na vás. Kľudne sa môžete na to pozrieť, ak cítite. A energie máme vždy dostatok presne na to, na čo potrebujete. Povedali ste si niekedy, že už nemám energiu byť na Facebooku, už nemám energiu byť na mobile, už nemám energiu sa zabávať, už som prezabávaný, už som prepôžitkovaný, už som mal toľko veľa pôžitkov, že už na to nemám energiu. Nie. Na toto je energie stále dosť. Ale smeruje táto energia skutočne k hodnotnému a plnému životu, ktorý niekam smeruje, ktorým vy niekam smerujete a ktorý pomáha smerovať aj život vašich príbuzných, vašej rodiny, aj ľuďom okolo?